Dobrý deň, priatelia. Dnes máme 7. februára, máte ešte jeden týždeň do 14. februára, ktoré je budúcu sobotu. A ako iste viete, je to Valentín. A na Valentína by sme vám chceli ponúknuť možno netradičný darček, či už pre vašu priateľku, priateľa, kamaráta, kamarátku, milenca, milenku, manžela, manželku, whatever. Není problém. Váš darčekový poukaz by mohol vyzerať aj nejako takto. Ak by ste mali záujem, zoznam našich streleckých balíčkov nájdete na www.hunterclub.sk. Na lište si pekne kliknete na strelecké balíčky, nejaký si vyberiete a môžete nám napísať e-mail na info@hunterclub.sk, kde uvediete vaše meno, priezvisko, meno obdarovaného a ktorý balíček ste si vybrali. Ja by som vám následne poslal faktúrku a po jej úhrade by som vám mohol takýto poukaz poslať mailom. Môžete si ho vytlačiť a budete mať netradičný darček. Takže nech sa páči, ešte raz www.hunterclub.sk a máte na to ešte 7 dní, takže pekný deň.